Toto zaneste na stôl. Ja, kde je Mim? Však ste povedali, že Mim ide na oslavy. No, vieš, ako by som ti to povedal, to je tak, že on sa nestratí, neboj sa. Určite sa nestratí, určite. Na zdravie. Mladuchy ušli domov. Prosím. No, tam neobsedia. Trocha si upravia frizúru. Podaj mi to. Ja ich dovediem. Choď, Viktor. Sám uvidíš, či ich doviesť separátne, alebo spoločne. Podľa toho budú aj sobáše. Ale aj keď ich budeme sobášiť separátne, a to sa ešte uvidí, pohostenie bude spoločné. Toto bude Ondrova a Zuzina strana. Za nimi ich rodina. Toto bude Ferová strana, za ním jeho rodina. A ja poviem niekoľko slov. Napríklad, že... Láska sa rodí v parku! Láska sa rodí v jarku! Láska sa rodí v koze! Láska sa rodí v lese! Ideš to! Netreba vám niečo pomôcť? Dreva narúbať, vody nanosiť. No, tento raz mám pre vás lepšiu robotu. Tam hore čaká kopa ľudí. Choďte im zaspievať, aby sa nám tie svadby nerozbehli. Nerozutekali. Láska sa rodí v speve! Láska sa rodí v Láska sa rodí v speve! Na zdravie. Ako? Separátne? Spolu. Nehovoril som, že sa to všetko ešte napraví a upraví. Ďakujem vám všetkým. Za čo nám vy ďakujete, pani Eva? Naopak, my vám musíme poďakovať. Keby ste chceli, v zámku sú ešte dve siene. Z jednej urobíme zasadačku a z tej druhej, povedzme, klub, ale o tom ešte musíme urobiť uznesenie. Musíme sa rozhodnúť, čo a ako zreštaurovať, lebo reštaurovať je u nás stále čo. Ojojoj. Tak, tak. Poďme hľadať vodu. Komu? Hockomu. Mami, kde je Mim? Kedy príde? Mima. Poď, budeme ho hľadať. Dobre?